Telocvična je vybudovaná ako montovaná hala. Jej súčasťou sú sociálne zariadenia, šatne, kabinet pedagóga, kotolňa a bežná vybavenosť. Zhotoviteľ stavby ju postavil za 6 mesiacov. Investícia 416 000 eur bola hradená z viacerých zdrojov. Financované to bolo z dotácie z ministerstva školstva, kde sme získali 200 000 eur. Obec musela dofinancovať celý projekt ďalšou čiastkou 200 000 eur z úveru a našli sme aj necelých 16 000 eur z vlastného rozpočtu, aby sme dokázali tento projekt celý zrealizovať. Základná škola s materskou školou v Lazanoch má 203 žiakov. Zhruba polovica je z Lazian a polovica z Poruby. Postavenie novej telocvične je pre obce, ale najmä deti a pedagógov významnou udalosťou. Doteraz to bolo také, že cvičili sme na chodbách a je to teraz vlastne lepšie, lebo je tu väčší priestor a lepšie podmienky na cvičenie. Bolo to trošku horšie, keďže sme mali menší priestor aj kvôli tomu, že sme mali lavičky okolo seba a šatne. A teraz máme, ako hovoril aj tým, čo veľký priestor. Bolo teda dosť náročné udržať tie deti v kľude a v pokoji, lebo predsa šport je taký, že tam tie emócie fungujú. No a pokiaľ bolo dobre počasie, používali sme najväčšiu telocvičňu na svete a to je vonkajšie ihriska. Takže problém bol, hovorím, hlavne v tom jesennom a zimnom období. A teraz v podstate prvýkrát budú môcť žiaci odísť z hlavnej budovy do vedľajšej a cvičiť telocvični. Telocvičňa je naprojektovaná tak, aby sa v nej dali hrať všetky loptové hry vrátane florbalu. Som rád, že dostali sme aj povrch taký, na ktorom sa ten florbal bude dať hrať, lebo naši decká ho hrajú veľmi radi. Telocvičňa bude okrem výučby telesnej výchovy slúžiť aj pre mimoškolské športové aktivity detí a dospelých. Základné potreby spĺňa už dnes. Nejaké to dovybavenie ešte predsa len chýba. V tom môže škole pomôcť dotačný systém TSK, ktorým samosprávny kraj podporuje rozvoj športu. Ale vieme takýmto spôsobom základným školám, mestám a obciam, ktoré majú takéto telocvične, pomôcť s vybavením. Takže ja som to aj ponúkol dnes, že si môže obec, respektíve samotná základná škola, podať od januára žiadosť v rámci toho dotačného systému, ktorý máme na dovybavenie tých vecí, ktoré táto telocvičňa naozaj potrebuje.